Tak hlavne sú to iné kádre, obidva družstva majú úplne iné hráčky. Ja poznám z kádra Madridu len dve hráčky, ktoré tam boli pred dvomi rokmi, takže z toho pohľadu je tam aj nový tréner, takže z toho pohľadu bude veľa nových vecí. My sa budeme snažiť na nich pripraviť a doma zvíťaziť. Doma zvíťaziť, bude to pre nás veľmi dôležité po tej tesnej prehre v Krakove, aby sme sa chytili doma pred domácim publikom, aby sme odohrali dobrý zápas. Podľa najnovších informácií z tábora Rivasu nebude k dispozícii Amaya Valdemoro, jedna z najväčších hviezd alebo jedna z veľkých hviezd tohto tímu, španielská reprezentantka. Môže to zahrať v náš prospech? Zahrať to môže, pretože Amaya je jedna skvelá hráčka, jedna legenda španielského ženského basketbalu, čiže ona im určite bude chýbať, ale majú oni ešte dostatok dobrých hráčok na svojej palube, takže musíme skutočne zabrať tomto zápale. Nebude to prechádzka ružovým sadom, bude to veľmi, očakávam, veľmi tvrdý, ťažký boj proti tomuto superovi. A pravdepodobne obrana opäť bude kľúčová, ale tento raz aj v útoku už budeme musieť zabrať, aby sa nezopakovala situácia z Krakova. Jednoznačne budeme musieť dať viac bodov, aj mať vyššiu úspešnosť streľby, ale ja som pozitívny, verím, že to tak aj bude.